Manželia Gerald a Edita Jurčekovi si povedali svoje áno. Nebolo by na tom nič zaujímavé, keby sa táto životná udalosť neodohrala už pred 50 rokmi. Bolo to v Kopčanoch na Hodech. Tam sme sa spoznali. Na prvýkrát a za 10 mesiacov sme sa brali. Ale nemuselo to byť. Je to pravda? Manžel to potvrdí? Je to pravda, skutočne. Do kultúrno-osvetového centra si manželia prišli pripomenúť a osláviť ich veľké spoločné jubileum spolu so svojimi najbližšími. K zlatej svadbe im prišiel zagratulovať aj primátor mesta. Uvedomujem si, že stojím pred ľuďmi, ktorí svojím životom dokázali, že naozaj existujú rodinné a duchovné hodnoty, ktoré pretrvali vek. Všetci by sme sa od vás mohli učiť. Následne si manželia spoločne s primátorom pripili na zdravie a podpísali sa do matričnej knihy. Počas slávnostného aktu zaznela aj tematická báseň či piesne a manželia si aj v týchto momentoch mohli určite zaspomínať na 20. júl 1968, keď začal ich spoločný život. Ten im priniesol nielen radostné a krásne chvíle, ale aj tie zlé a smutné. Manželom na prekonanie všetkých prekážok vždy pomohla jedna vec. No, treba si odpúšťať. Občas sa povadíme, takisto jak každý sa povadí, ale treba si to vydiskutovať, inši nič. Netreba sa hnevať, treba vedieť odpustiť a to je celý reč na život. Šťastným jubilantom želáme v mene televízie Vivár najmä veľa zdravia, pohody a spokojnosti do ďalších spoločných rokov. A samozrejme, nemôže chýbať láska. U manželov Jurčekových pretrvala až dodnes aj vďaka ľúbostným veršom na ich svadobnom oznámení. Vážme si chvíle lásky a s rokmi stále viac a viac. To nie je len chodiť na prechádzky a nežne hľadeť na mesiac. Čo všetko príde, nečas, tieseň a život je ako pieseň a pieseň treba vytvoriť.